Trápite sa dlhodobo niečím, čo aj tak neviete ovplyvniť? Ahoj, tu je Ingrid a ja verím, že máte krásny deň. V dnešnom videu si teda povieme niečo, prečo sa ľudia, a možno aj vy, trápia často nad vecami, ktoré naozaj neviete ovplyvniť. K čomu to vedie? Položte si jednoduchú otázku. Prečo sa vy trápite, sužujete, ničíte samých seba tým, že rozmýšľate, premýšľate, analyzujete veci a rozmýšľate nad vecami, ktoré v konečnom dôsledku aj tak neviete ovplyvniť? Uvedomte si v prvom rade to, že ak vás trápi nejaká vec alebo nejaká osoba, tak dokážete niečo ovplyvniť, máte nad niečím moc, máte nad tou vecou nejakú kontrolu alebo aspoň časť. Čiže otázka by mala znieť, viete niečo na tej veci ovplyvniť? Má význam vkladať tam svoju energiu alebo svoj čas? Ak je vaša odpoveď kladná, v poriadku, tak potom snažte sa to nejakým spôsobom ovplyvniť. A je jedno teda, či sa jedná o nejakú situáciu, alebo o nejakú vec, alebo o nejakú osobu. Ak je však vaša odpoveď záporná, tak v takomto opačnom prípade nemá zmysel sa nad danou vecou alebo situáciou trápiť. Nemá zmysel sa tým neustále a dookola zaťažovať. Zaťažujete tým nie len svoju hlavu, pretože na danú vec neustále myslíte, čiže neustále si točíte nejaké vedomé myšlienky. Zaťažujete jednak svoju vedomú myseľ, samozrejme zaťažujete svoje podvedomie, pretože veľakrát a častokrát sa stáva, že keď človek sa sústavne a neustále nad niečím trápi, a o to horšie, keď sa trápi nad niečím, čo teda vôbec nemá vo svojich rukách a nevie to ovplyvniť, tak čo sa stáva? Vy podvedome sa cítite zle, vy napríklad trpíte nespavosťou, nechutenstvom, alebo naopak, niečo vás trápi a vy vyjedáte chladničku, alebo siahate po sladkom, alebo po cigaretách, pretože potrebujete sa ukludniť. Nemáte niečo vo svojej moci, nemáte niečo pod kontrolou a nie je možné to mať pod kontrolou, no vy sa napriek tomu sústavne nad tým trápite, sužujete. Ďalší efekt, ktorý to má, pokiaľ nepočúvate svoju dušu a intuíciu v tom prvom štádiu, kedy vám dáva najavo cez vaše emócie a pocity, že zbytočne sa trápite, áno, pretože neviete to ovplyvniť, tak tá duša s vami zatrasie vašim telom a čo sa stane? Väčšinou ľudia, ktorí sa dlhodobo trápia, sú utrápení, skončia úplne zničení. Skončia s rôznymi zdravotnými problémami. Takže čo z toho vyplýva? Nemá zmysel. Naozaj nemá zmysel sa trápiť zbytočne pre niečo, čo neviete ovplyvniť. Nemáte na to páky, ako sa hovorí. Áno, neviete nejakým spôsobom do toho zasiahnuť. Nemáte to v kompetencii. To isté platí, pokiaľ sa trápite pre nejakých iných ľudí. Uvedomte si, že každý sme to sám za seba. Vy môžete druhej osobe v niečom poradiť, áno, môžete jej poskytnúť nejakú radu, nejakú útechu, ale to hlavné rozhodnutie je vždy na danej osobe. Čiže to, čo daná osoba spraví, nespraví, či niekam pôjde, nepôjde, či niečo povie, nepovie, ako to povie, tak to už záleží na danej osobe. Tým pádom, vy keď niekomu poradíte, vy ste si svoju úlohu splnili, áno, pokiaľ to tá osoba vyslovene od vás žiadala. Čiže pokiaľ sú to nejaké vyžiadané rady, že vy niekomu chcete v tom najlepšom poradiť,
Je to skvelé a je to v poriadku. Ale musíte si uvedomiť, že ten výsledok, ten výsledný efekt, naozajstná akcia, reakcia daného človeka, čo teda spraví podľa vlastného uváženia, tak to je už len na ňom. Nemá teda potom zmysel ani to, že keď vy sa potom cítite nejaký nahnevaný, áno, alebo ukrivdený, že vy ste robili maximum, ale tá osoba aj tak spravila niečo iné podľa seba. Predstavte si to, alebo možno vám pomôže v takomto prípade aj to, že môže to byť karma danej osoby. Že tá osoba si musí niečím prejsť. Keď si to každý dáte sám na seba, aj vy, keď ste napríklad boli mladší, áno, tak darmo vám rodičia niečo hovorili. Alebo niekto starší nejak vás chcel ovplyvniť, varovať pred niečím. Pretože vy ste mali vlastnú hlavu. Každý má vlastnú hlavu a každý chce spraviť to, čo si myslí, že je správne pre neho v tom danom okamihu. Toto, keď si veľa ľudí uvedomí, tak až vtedy, keď nastane to zvedomenie, že na čo sa ja trápim, keď aj tak neviem tam nič ovplyvniť. Ideálne je vtedy to pustiť z hlavy. Čiže odpustíte od seba niečo. Netrápte sa tým, neomielajte to stále v tej hlave, v tej mysli, pretože zaťažujete svoju myseľ. Hovorí sa koľkokrát tomu aj overthinking, to znamená, že neustále myslíte na to isté, omielate to správa zľava. Je to možno maličký problém, ale vy z toho spravíte veľký. Chcete prísť na to, ako by ste nejakú vec ovplyvnili, no nedá sa to. V takomto prípade je naozaj najlepšie pustiť to. Pustite to zo svojej mysli, pustite to ako z vedomej, tak podvedomej mysli. Preto sa tomu hovorí odpustenie, že vy to odpustíte od seba. Pustite to od seba, pustite to preč. Taktiež je veľmi dôležité v takýchto prípadoch prijatie. Čiže prijímite to, že áno, neviete to nejakým spôsobom ovplyvniť. Nemáte na to moc. Už len to, že to príjmete, tak sa vám uľaví. Prijatie je koľkokrát veľmi, veľmi kľúčové. Je to veľmi kľúčová a zásadná vec. Koľkokrát práve prijatie, tým, že ste niečo prijali, tak tie veci sa zrazu po tom prijatí dajú do pohybu. Pretože čomu odporujeme, to pretrváva. Čiže vy, pokiaľ budete aj tak bojovať proti niekomu, niečomu, čo aj tak v konečnom dôsledku neviete ovplyvniť, len vás to stojí síl, len vás to stojí vaše úsilie, váš čas, vašu energiu. Naopak, keď idete do prijatia, čiže to je úplne opačná situácia, áno, že nejdete do odporu, ale idete do prijatia. Áno, prijímam to, ako to teraz je, ako to má byť, ja to prijímam, ja to akceptujem. Čo sa stane? Až vtedy sa koľkokrát ako keby ľady pohnú, áno, a tá situácia sa zrazu začne nejakým spôsobom riešiť sama od seba. A koľkokrát, aspoň mne sa to tak stáva, koľkokrát sa vyrieši nakoniec vo váš prospech. A zostanete prekvapení, že toto, keby som bol alebo bola vedela, že ja keď od daného problému alebo situácie poodstúpim, áno, a príjmem to, tak v konečnom dôsledku sa to konečne rozhýbe. Nakoniec ešte zistíte, že sa to rozhýbalo tým správnym smerom. Takže na záver iba toľko. Prestaňte sa trápiť, sužovať nad vecami, nad ktorými nemáte kontrolu. Nemá to vôbec žiadny význam. Jediné, čo tým dosiahnete, je to, že to zničí vás. Čím viacej sa ľudia trápia nad niečím, tak ukáže sa to časom, nie len na ich zdraví psychickom, ale i fyzickom. Takisto sú, ako sa hovorí, duchom neprítomní.
Čiže koľkokrát dochádza rôznym nehodám, rôznym zraneniam, k rôznym úrazom. Áno, pretože oni nie sú ukotvení tu a teraz. Oni nie sú v realite. Im uniká ten prítomný okamih, pretože oni sú mysľou a hlavou úplne niekde inde, pri iných veciach. Trápia sa niečím, áno, sústavne si to v hlave prehrávajú, nejaké problémy, situácie, ale neuvedomujú si, že tým sa nič nevyrieši. Tým, že pôjdu hlavou proti múru, áno, tým sa nič nevyrieši. Dôležité je prijatie, dôležité je nechať to tak, dôležité je odpustiť to zo svojej mysli, áno, čiže pustiť to od seba a vtedy, paradoxne vtedy, sa to všetko začne ako keby rozuzlovať. Ja verím, že toto video bolo pre vás prínosom. Pokiaľ sa vám moje videá páčia, poteším sa každému odberu. Samozrejme, videu môžete dať like alebo ho zdieľať so svojimi priateľmi. No a ja sa na vás teším opäť na budúce. Pekný deň!